Možno ste už počuli o postave typu jablko alebo hruška. Ak patríte medzi jablka, pravdepodobne máte štíhle ruky, aj nohy, ale tuk sa drží hlavne v oblasti brucha. Je veľmi pravdepodobné, že v mladšom veku ste boli štíhla a začali ste priberať práve hlavne do oblasti brucha. V tomto prípade chcem, aby ste videli jednu dôležitú vec, inak chlapi to volajú aj pivné brucho. Často ide v tomto prípade o viscerálny tuk, teda tuk ukrytý medzi orgánmi. Je metabolicky aktívny a je dokonca tak silný hráč v oblasti zdravia, že spúšťa zápaly v tele a zvyšuje riziko cukrovky a srdcovo-cievnych ochorení. Ak máte obvod pása viac ako 88 cm, máte riziko, že ho máte dosť veľa a je to riziko dosť vysoké, aj keď inak možno nemáte ani nadváhu. Dobrá správa je, že tento tuk sa dá pomerne efektívne zredukovať, takže netreba zúfať, ale začať na tom skôr pracovať. Pri postave hruška, keď sa kila držia najmä na bokoch a stehnách, ide väčšinou o podkožný tuk. Okrem teda estetickej stránky zaťažuje aj kĺby, ktoré môžu bolieť vďaka zvýšenej váhe, ale inak nie je pre zdravie až tak nebezpečný ako ten viscerálny tuk. Podkožný tuk má ešte jednu nevýhodu, odburáva sa pomalšie a vyžaduje si viac trpezlivosti. No a ešte môžete patriť medzi taký tretí typ, ktorý má zmiešané tieto znaky, čiže aj podkožný, aj viscerálny tuk. To je asi najdôležitejšia kombinácia, no o to dôležitejšie je začať na tom pracovať, kým sa dá. Skvelá správa je, že všetky tri typy sa dajú prirodzene redukovať, ak na tom aktívne pracujete a viete ako na to. Ak potrebujete pomôcť si nastaviť vhodný plán v oblasti životosprávy, napíšte mi slovo tip do komentára a ja sa vám ozvem do správy.